Solam šatike, solam šašajle, šajkhan, oda pomoci. Mi smo ti pokrovo. Ahalo? Ali naš makina, na hukina, nikas, kad te ne ladra me to lom. Amen. Mamu šakame, tedi klamaru, čivime ovocu. Ote šajle, šajkhan. A še ne rade to vedet? S každim obetnim darom prinesom. Svata znamenina. S každim obetnim darom prinje soli. Ona se opetnio Ježiš, každa obet bude posolena soli. Oda tu heme sa vam zmonđate. Ale to je obet, sa bi kamer da nam angodil, ali te kerel preka odil. To je nejla je vernost. Da je Hristoske. Tu preka ste na kerja Ježiš. S každim darom obetnim prinje soli. Sa su kamer ste kerel anekangiri, sa su kamer ste kerel preka u Ježiš. Nije to zo srca, nije to verno. Každim obetnim darom sasukame ja anglo do te obetine. Abo te gera. A Heus, nije tam Kristus. Motiv tvojej službi nije Pán Ježiš Kristus. Dôvod toho, prečo prichádzaš do zboru, nije Pán Ježiš Kristus. Prečo prichádzaš chváliť, nije Pán Ježiš Kristus. Prečo prichádzaš mu slúžiť, lebo zmenil tvoj život? S každým obetným darom, zasú kamerami kvangiri, te kerel, te penel, te del, te anel. To je nejlo Kristus. A nina vea požením. Lebo poješiš, ona dikala proti obet. Lebo ťa nesom. Odaj vej paj záke, tedy čola, že ti peský kamer zval, že som te cíne, lebo te zaslúžim. Amen, peského spasenie na vybovina, bylo važované skutky. Na zaslu iná, to si vám mali skutku. Až bol Ježiš prinal. Zasol a ne, a to je to opäť Angelo Mande. Mielo to je sol zmluvy. Mielo to je míro lom. A chaľo, mielo to je vernosť voči mamke. Že od akérez bial mamke. Bial mamke pre sa prines. Bial mamke aves. Bial mamke obertines. Bial mamke des. Bo ande tute somé míro lom in andre tute. Amen. A chaľo, to je darosť, to je obeť, sokerá pre kalodu. Nech je tam soľ pre Pána Ježiša Krista. Nech je tam vernosť a stálosť a nadúčasnosť. A chaľo, to je nikde dôležité. Je to veľmi duchovné. Žiaľ, že som lepšie sa sa radšie priminávať, ale to by bolo, musel by som to celkom pretiahnuť. Je to veľmi hlboké. Je to veľmi ešte duchovnejšie. Ešte má to ďalšie pozadie. Co Ježiš olia penia. A sa rodi symbolika fungila za to starý zákon. A ako sa to dnes ťahuje na nás a ako sa to naplňuje v Kristovi, lebo Ježiš o tom slúžil. A chaľo, no to je aký duchovno, je hlboko. Ale musí nás aspoň dať čiasto, čo aspoň dá frímať ten prílel. A to je Boká, ale Pavoda. Ten avia Pavoda frímať Boká. Ten avia Pavoda frímať Boká. Oda buď co bez také podela, to na chápu, to je na chutina. Ale máme ešte jedno, ale frima pokalo, chala je oda buď, aj si, to bez nás kiaľo. Vážda, na kamo buď te kázino, očáte ste chudem, ty pravo Bog. O ty pravo Bog. Ale pa sa nakeráva buď te dlhšie, a te dýka preda bíne, te príne, teda. Amen. A chajo, ale oda dôležito dať čiastočno, kamo v te zachudem, te príne, príle. Co Ježiš pre mňa. Vy ste soľ zeme. Vy ste soľ zeme. Ak však soľ stratí chuť, čím bude osolená zem. Na nič nie je usúca, len ju vyhodí, aby ju ľudia poštapali. Tumen sa Amen, tumen, amen. Sam olov, ale pobake. Amen, kebe sú Kristus zniete strunžare. A heď sa zamiete bez kamla, vrejme teda te strunžare. Amen, maj vás te lonžare, ale vypú. Amen, maj vás te chukin, ale vám všenke hera. A hera na kangiri. O vám ramen de kano, te rakia bez, bez kerovom. A je nikde dôležito. Ve saboru prekrás prekalo, ve teda naša oz odi slan, odi vernosť prekalo Kristus. Lebo vtedy na nič nie sme súci. Ale Boh je tu prítomný, on bol dobrý pastier. Ježiš kázal pravdu, rázne kázal, ale
tam tiež chce volal tých stratených, tých zblúdilých. A podľa svojho sikamen ovčenici v apoštoli, svoj sikamen sako, to je gamendra, koleské vyznajela, peskere chyby, peskere viny, on je verný a spravodlivý, aby nás očistil od každého hriechu, aby nám odpustil. A po neskedy zmluva, i ni stalo, i ni verný, i ni ani prekalamente, pokiaľ amaro rád na hlavu. Ovno verno, ktoré nám je aj na doba tá žúž, nie je iná doba. Preto to je pre mňa záležité. A vážna peňo, je vernosť iný, nadovšetko pre kalamahronaj. Naša vás je vernosť, je stálosť, je chuť pre kalesnej, túžba palesnej. Buď naša vás. A je naša vás buď. A že nám to zaj si kresenco, naša je chuť, je túžba Bohu Kristus. A ino da pajdete na to hodinu pána. A nový mladý. A on je darca života. On je ten pravdivý Boh. A stačí ho len prosiť. Stačí pred ním len prísť úprimným srdcom. A vypnete v ňom dobrého pastiera, majstra. Dobrého pastiera, milujúceho, pána a Boha. Sa ho odmúkel, sa ho priminel, ale aj si sa vysam. A on vávala tónu neves peskáru Lona Andretu. Lebo ovo dávke kamen, ovo dávke peňa, to je obet Ejla Lončarži. Takto to funguje život s Pánom. Takto to funguje v kresťanstve. To je obet Ejla Lončarži. Takže príď dnes pred ním s úprimným a čistým srdcom. A mám les, a toto Kristus to Lončar. Neves a neves. Mám les, a teda tu neves, my sme lonesta. A chajos, Teraz tu nevies chuť a túžba, Pane, ste te barle, za to ducho, za čačite, za každým okolnosti. A kam sme si teda verno? Kam sme si teda verno? A kam ište nasavel odi vernosť, odi stálosť pre kalesne? Amen, čo ste chválila, Mare Reis. Haleluja. Čajem ešte, kde ste teda kopi vina, haleluja. Ideme chváliť našu Pána. Ďakujem si teda bajterel, haleluja. Bo ino verno, ino džido, ino máš karamente. Sláva ti, Pane, sláva ti, Pane. Pajke nás kráľa Débla. Všetko nás ústiva, co čí, ale dve. Sláva ti, Débla. Sláva ti, Débla, Pajke nás kráľa Débla, Raja Kristo. A kam ste prila, ty roláv, Débla, Raja Kristo. Kam ste zachudil, ty roláv, Débla, Raja Kristo. Kam ste verne a poslušne, ty roláv, Débla, Raja Kristo. Svetlosť, Débla, Raja Kristo. Tu peňa, ale ty naša, teda naša,
Jesus. Oh, Senhor.